Lukáš viac. Možno vy starší si pamätáte, že keď nám bol tento priestor spoločný tesný a keď kúpili rodinný dom v Ružomberku, ktorý sme aj my potom chodili a pomáhali prestavovať. Čo sa týka našich oznamov, tak spoločný obed bude po vyše tej benzínovej pumpy na ľavej strane hoteli Klar. Takže prejdeme tak asi zhruba 300 metrov a budeme na obede spoločnom. Deti už odišli asi do tej besiedky, takže to už nemusím oznamovať. A čo sa týka našich oznamov, tak uvidíme sa zase v stredu na Biblickej o 18. hodine, piatok o 18. hodine na bunkách a potom znova v nedeľu o 10. na tomto mieste. Teraz prosím ešte oznámy, čo sa týka Ružomberka. Takže my vám v prvom rade chceme veľmi poďakovať, Ružomberčania, že ste nás prijali medzi seba a že sme mohli mať... Ale ako Ružomberčania chceme poďakovať, že vy Mikulášťania, aby to bolo úplne jasné, ste nás prijali medzi seba, že môžeme spolu s vami sláviť túto slávnosť krstu. A ja by som povedal niekoľko oznamov. Nie je to oznam, prvý oznam nie je len pre Ružomberčanov. 2. až 4. mája bude sesterská konferencia, ktorá bude v Bratislave. A hosťom na tejto konferencii bude predsedníčka Federácie sestier v Európe, takže určite je na čo sa tešiť. Čiže je to 2. až 4. mája. Sestry, ktoré máte záujem, treba si určite pozrieť stránku slovenských baptistov a tam budú všetky informácie aj prihláška. Určite je to dobrá akcia a je tam v podstate aj ten predĺžený víkend, lebo 1. je vo štvrtok, myslím, či ako to je, a piatok, sobota, nedeľa je konferencia. Ďalší oznam, ktorý máme, tak my sa stretneme v podstate okrem tých akcií, ktoré máme cez týždeň v nedeľu o 10. v zhromaždení v Ružomberku a budeme mať spoločné zhromaždenie. A pre nás je to veľmi také, alebo pre niektorých z nás je to veľmi také výnimočné tu stáť alebo sedieť, lebo mnohí z nás sa krstili práve v tejto krstiteľnici, ktorá tu je. A ja by som mal možno takú otázočku na vás. Kto z vás si myslí, že je dokonalý? Nikto. A tak nikto tu nie je, toho som tu dneska nevidel. Možno niekto, ale asi ani ten dneska neprišiel. A ja som rád, že toto niekto povedal. A že si to aj možno myslíme, ale či aj podľa toho žijeme. Že naozaj nie sme dokonali a každý deň potrebujeme Božiu milosť. Každý deň potrebujeme Božie odpustenie. A teraz tu nie sú krstenci, takže ich môžem troška ohovárať. Ani oni nie sú dokonali. A ani tým, že sa dneska pokrstili, nestali sa z nich dokonalí ľudia. Majú svoje chyby, majú svoje trápenia, majú svoje problémy, cez ktoré prechádzajú a budú prechádzať. A ja chcem nás všetkých vyzvať k tomu, aby sme na to pamätali, aby sme boli trpezliví. To, že sú na Božej ceste a to, že aj dnes vyznali Pána Ježiša pred nami všetkými, osobne a nahlas, neznamená, že sú dokonalí. Znamená to, že Pán Boh ich vedie a chce ich aj naďalej viesť. A ja by som veľmi túžil potom, aby my sme im nehádzali polená pod nohy. Aby sme ich vedeli prijať, aby sme ich vedeli povzbudiť a aby sme im ukazovali ten príklad, ktorý máme alebo ktorý vidíme my v Pánovi Ježišovi, aby sme aj ďalej aj pre nich ešte ukazovali. Vnímam to ako veľmi dôležité, aby sme vedeli prijať ľudí aj s tými chybami, ktoré majú. To neznamená, že sa nemajú meniť, že sa nemajú dať Pánovi Ježišovi meniť, ale nie sú dokonalí, tak ako ani jeden z nás nie je dokonalý. Nikto a niekto ostali niekde vonku a my sme tu nedokonalí ľudia, ktorých Pán Boh prijal za svoje deti. Sme Božie deti. Ty, ja, si Božie dieťa. Je to úžasné.
je to najviac, čo môže byť. Sme Božie deti, takisto ako oni, ale nie sme dokonali. Rodičia, ktoré dieťa vaše je dokonalé? Vidím úsmevy, takže je mi úplne jasné, že všetky deti sú úplne dokonalé. Tak ako tie moje. A veľakrát by som chcel, aby sa správali inak. Veľakrát by som chcel, aby robili veci inak. A to isté chce aj Pán Boh. Od teba a odo mňa. Aby sme sa správali inak a robili veci inak. A napriek tomu, aký sme, čo robíme, ako rozprávame, čo pozeráme, čo povieme svojmu bratovi a sestre, napriek tomu Pán Boh nás prijal za svoje deti a sme jeho deti. A ja by som bol veľmi rád, keby sme toto si zobrali ako niečo, čo chceme jeden pre druhého robiť, možno aj tento rok 2025. Prijímať sa navzájom, to neznamená, že budem prehliadať zlé veci, ale nebudem preto kritizovať toho brata, ale budem sa možno viacej za ňo modliť. Určite to treba povedať v láske, ale to neznamená, že je ten brat menej hodnotný alebo tá sestra. Ja by som teraz poprosil Máriu, aby prišla k nám dopredu a zaspievala nám jednu pieseň. Mária, takisto ako Anna, ktorá sa krstila, musela prísť až z Ukrajiny a určite to nemala v pláne, ale je tu medzi nami a my sme veľmi radi, že máme Máriu a jej rodinu medzi nami a že aj teraz nám môže poslúžiť touto pieseň. Закриваю молитві очі, до Твого наближаюсь престолу. Боже мій, що на мені за одяг, колір янгольського ореолу, а в тій синій небесній тиші, ані хмарочки, ані сльозинки. Божий мир всі просвітить думи, аби йти по твоїх стежинках білого одягу синіх. І що мені то людський успіх, білий він чистий той, жди мене, мій Бог, білого одягу синіх. І що мені той людський успіх, білий він чистий той, жде мене, мій Бог. Я блаженний у одязі білі, Боже праведний мені прости все. Я блаженний у Твоїй надії, світлом праведним освіти. Закриваю в молитві очі, до Твого наближаюсь престолу. Боже мій, що на мені за одяг, в колірі янгольського ореолу, білого одягу синіх. І що мені той людський успіх, білий він чистий той, жде мене, мій Бог, білого одягу синіх. І що мені той людський успіх, білий він чистий той, жде мене, мій Бог, жде мене, мій
je t'aimerai